Potom som začala vnímať na sebe práve tieto známky a začala som hľadať rôzne možnosti a tak som sa prechádzala po uliciach New Yorku a zbadala som taký výklad a tam bolo, že pichajú tam botox a takéto veci. Tak som sa išla informovať, lebo to bolo také, že no tak asi mi tam odstrania vrásky. Začala som to študovať, mňa to začalo strašne baviť, začala som si tú tvár naťahovať. Moja mama sa ma stále pýtala, čo robíš s tou tvárou? Veď si ju natiahneš, veď ti ovisne koža. Základ pri tvárovej joge je naučiť sa pracovať s veľkými svalmi, začať veľkým ústnym svalom. Očné svaly sú veľké svaly, lícne svaly a platizma. Tvárová joga nielen spevňuje, ale uvoľňuje svaly, zlepšuje lymfatický obeh, prekrvuje výborne. Takže akože má to naozaj veľa benefitov. Čo by som tak ako poradila, čo si myslím, že veľa ľudí stráca čas. Práve tie najviac magické momenty naozaj nie sú veci, ale sú to situácie a tie sa väčšinou spájajú s mojím detstvom. Dobrý deň, vítam vás v ďalšom podcaste Akčné ženy, ale dnes o čosi inak ako obvykle. Mňa ešte nepoznáte, moje meno je Zuzana Ďuricová a dnes pre vás po prvýkrát natáčame podcast v Košiciach. Mojou prvou hostkou je Ivetka Štecová, ktorá je vlastne aj rodinná Košičanka, aj navyše žije stále v Košiciach. Ivetka, vítaj, som veľmi rada, že si prijala pozvanie do tohto podcastu a stala si sa takto mojou prvou hostkou. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja teda na úvod o tebe poviem zo pár vied. Teda v oblasti krásy a fitness sa pohybuješ už vyše 20 rokov, si certifikovanou trénerkou tvárovej gymnastiky, tak ťa vlastne väčšina ľudí asi aj registruje. Dlhé roky si pracovala pre nadnárodné kozmetické spoločnosti, že nám ponúkaš rady a tipy pre každú pleť, ale aj účinné produkty, ktoré sama starostlivo vyberáš a používaš. Dermatokozmetika, ktorú je možné si v tvojom e-shope kúpiť, vyhráva prestížne ocenenia v zahraničí. Napísala si aj knihu 20 dní k novej krajšej ja, potom vlastne máš na konte ešte jednu knihu a taktiež si natočila aj DVD tvárovej gymnastiky. Ano. Takže toto bolo tak z rýchlika, ale dosť veľa činností, ktoré máš za sebou. Ja si presne pamätám, kedy som ťa zaregistrovala prvýkrát, lebo ja som dostala vlastne takú sprostredkovanú recenziu cez svoju sestru, takže cez koho bližšieho vlastne sa dá. A ona mi vtedy hovorila, že niečo takéto existuje. Ja som vlastne nemala ani poňatia, že niečo ako tvárová joga alebo tvárová gymnastika je, že sa dá cvičiť aj tvárou. A teda vravela, že ona sa nikdy necítila lepšie. Mohla mať v tom čase možno nejakých 25-27 rokov, čiže podľa môjho názoru laického, teda baba, ktorá to ešte nepotrebovala, ale o tom si dnes tiež povieme, že kedy je vhodné začať, možno to už bol teda ten vhodný čas na také tie základy. A vtedy v podstate pravidelne každý deň s tebou cvičila na základe toho DVD a vravela, že teda účinky to malo perfektne, že sa cítila naozaj veľmi sviežo a že tú tvár mala takú spevnenú. Takže ja som sa k tomu dostala takto nejako obkľúkou, čiže cez iného človeka, ale ako si sa k tomu dostala ty? Kde bol ten začiatok, taký ten tvoj prvý stret s tvárovou gymnastikou a prečo ťa to tak zaujalo, že si sa tomu začala venovať? Priznám sa, že to bolo naozaj veľmi dávno a keď som začala nad tým rozmýšľať, že ako dlho sa tomu venujem, tak som zistila, že je to už skoro 20 rokov, keď nie 20 rokov. A to bolo také, že úplne šokantné. že je to naozaj dlhá doba a je to v podstate jeden dospelý človek, už sa dá povedať. A ja som sa dostala do kontaktu s tvárovou jogou v Amerike. Takto, ja som už počula o tvárovej joge samozrejme na Slovensku, pretože prvá lastovička bola Emma Tekeliová a ona tam vydala nejaké knižky a akože už som mala nejaké základy, akože také tie základné cviky ako A, I, O a také, akože to som poznala. Ale bola som v Amerike a viete, to som mala po 30-ke a začala som tak vnímať na sebe tie známky starnutia, lebo po tej 30-ke sa to naozaj začne ukazovať. Čiže ty si to už tedy na sebe videla? Áno. Ja som to už na sebe videla, pretože ja som sa o seba až tak nejak veľmi nestarala, veľmi som sa nechránila pred slnkom a myslela som si, že viete, ako mladý človek, že nikdy nezomriem, takže ja som si vlastne chodila na party a tak úplne ako normálny mladý človek. A potom som začala vnímať na sebe práve tieto známky a začala som hľadať rôzne možnosti a tak som sa prechádzala po uliciach New Yorku a zbadala som taký výklad a tam bolo, že pichajú tam botox a takéto veci. Tak som sa išla informovať, lebo to bolo také, že no tak asi mi tam odstrania vrásky.
Už si to chcela takouto cestou lebo ja som chcela naozaj hneď vyzerať dobre. A tak som prišla akože na tú konzultáciu a zistila som, že to bude stať strašne veľa peňazí a on ma celú pokreslil, hej, že čo všetko potrebujem. Tak som sa poďakovala, išla som teda ďalej a ja som chodila aj cvičiť. A v tom čase v našej posilovni v New Yorku hostovala jedna dáma, ona bola lektorka tvarovej jogy a bola z Los Angeles, tak mňa to tak zaujalo, lebo oni cvičili v takej zimnej záhrade a akože to bolo, že wow, tvarová joga, veď áno, veď ja to poznám od Amy Tekeliovej, že aj toto by mohla byť cesta, tak dobre, tak ja akože sa idem zapísať na hodinu, tak to bola taká tá taká prvá lastovička, keď som naozaj začala cvičiť a tak ma to úplne dostalo, že ja som si začala hľadať informácie, začala som si kupovať knižky, viete, vtedy bol internet ešte v plienkach. To také, že modemom sme sa museli pripojiť áno. No to nebolo, že si nájdem hocičo, nejaké video a teraz ja idem cvičiť. Nebol taký prístup k informáciám, ale v podstate aj také voľné pole, kde si sa vlastne tým neskôr mohla prejaviť, že? Áno. Ale ja som si nakúpila vtedy Camille Waller, Carol Maggio, všetky možné dostupné knižky, ktoré existovali v Amerike. Nakúpila som si, začala som to študovať, mňa to začalo strašne baviť, začala som si tú tvár naťahovať, moja mama sa ma stále pýtala, čo robíš s tou tvárou, veď si ju natiahneš, veď ti ovesne koža, hej, a také. Takže tam, bolo to tam. A stavím sa, že mamka to potom začala robiť tiež. Ona to začala skúšať, ale ona nikdy nevydržala. Ona nemá pevnú voľu. Musím povedať, že nie. Ale stále sa ma pýta, keď príjem, ukáž nejaký cvik na to. Tak to nefunguje. Ale naozaj, že na toto treba mať tiež, takisto ako ku každému cvičeniu, aj k tomuto sa určite treba dokopať, alebo dať si to do tej svojej takej rutiny každodennej. V čom to vlastne spočíva tá tvárová joga? Aké má všetky benefity? Lebo určite okrem tých účinkov vlastne na zdravie našej pleti a na krajší stav našej pleti, to má aj nejaké vyslovene zdravotné benefity, alebo prípadne možno aj na psychické zdravie? Určite, tvarová joga je úplne taká jemná, prirodzená metóda a je navyše účinná. Samozrejme, starnutie ako také sa nedá úplne zastaviť, ale tvarovou jogou my posilňujeme v podstate tie svaly, ktoré nám vekom ochabujú a strácajú pružnosť. Niektoré sa dostávajú do takého stavu ako takej vysokej tenzie, keď sú úplne napäté, a v podstate aj to deformuje oval tváre. V podstate nám dokáže tvárová joga aj zrýchliť lymfatický tok v oblasti tváre, krku, aj dekoltu. Čo v podstate vedie k tomu, že keď lymfatický tok funguje správne, tak nemáme opuchy pod očami a tak ďalej. Nie je tá tvár taká naliata. Pretože aj tieto lymfatické uzliny, ktoré sa nachádzajú vlastne aj na tele, môžeme mať taktiež zablokované, aj na tvári. A jedine masážou sa to dá potom nejako odblokovať. A prácou toho svalu, pretože svaly fungujú ako pumpa. A my, keď vlastne tými svalmi pracujeme, ono sa pustí tá prirodzená pumpa a tá lymfa sa potom lepšie odvádza. Samozrejme, že má to svoje nejaké princípy, že ako sa cvičí, ako sa uvoľňuje, aby to fungovalo. Lebo sú svaly, ktoré sú napríklad náš sval masseter, to je veľký žuvací sval, ktorý je najsilnejším na tele vzhľadom na svoju veľkosť. Tak ten, keď je v napätí, tak nám vlastne blokuje ten odtok lymfy. A môže sa stať, že my sa snažíme urobiť líca, lebo ste videli nejaký cvik na internete a líčka nejdu urobiť, lebo masseter je tak silný, že preberá všetku tú aktivitu a navyše ešte, keď je to tu zablokované, tak lymfa nemá ako odtekať, tak môžu sa urobiť aj opuchy pod očami a tak ďalej. Takže ono to všetko spolu súvisí. Áno. Takže tvarová joga nielen spevňuje, ale uvoľňuje svaly, zlepšuje lymfatický obeh, prekrvuje výborne. Takže akože má to naozaj veľa benefitov, ale je ten benefit aj ten, ktorý si spomínala, že v podstate ten čas, ktorý venujete sebe, je v podstate meditácia, pretože vtedy naozaj sa venujete sama sebe. A ten čas je taký vzácny a toľko ľudí ho nemá, že teraz, keď ten čas si naozaj venujete, tak je to naozaj také, že akože to nie je naozaj len o tom, že mať nejakú čiarku, že teraz si urobím čiarku a zrazu akože ja omladnem, ale je to tá cesta počas toho cvičenia, keď ja si to naozaj užívam, úplne prestanem myslieť na všetky svoje problémy aj na to, že čo mám urobiť potom, že naozaj žijem v tom prítomnom okamihu a ja sa absolútne uvoľním, zrelaxujem.
A toto je aj to dôležité, že venovať ten čas áno, je to taká sebe. chvíľka pre seba, áno, ktorá navyše má aj ten perfektný vedľajší efekt, teda, že aj vyzeráme potom lepšie, aj sa lepšie cítime, aj psychicky, aj fyzicky. Tak. Čím to vlastne je, že sa nám tie vrásky každému tvoria asi nejako inak? Pretože naozaj poznáme aj ľudí, ktorí sú mladí, pôsobia sviežo, ale napríklad majú na nejakých špecifických miestach veľmi výrazné hlboké vrásky. Sú to vyslovene aj genetické záležitosti? Hromadí sa nám prípadne aj stres v tvári, vie aj toto spôsobiť zablokovanie svalstva, lymfatického obehu. Čo všetko vlastne sa nám v tej tvári deje a čo všetko ovplyvňuje jej stav? Tak ja dosť verím tradičnej čínskej medicíne a čím dlhšie si o tom čítam, naozaj nie som expert na čínsku medicínu, ale mám kamarátku, ktorá vyštudovala vysokú školu a od nej sa veľa učím a ona mi veľa vecí objasnila, že ako vlastne naše telo funguje a že viac menej tvár je takým zrkadlom procesov v našom tele. A keď my máme naše napríklad energetické dráhy tela nie sú v rovnováhe, tak sa to začne ukazovať aj na tvári. Áno. Hej, že je to tak, že naše orgány sa nachádzajú aj na našej tváre. To sú vlastne tie naše meridiány, hej, to sú tie chodníky energie. A keď niekde ten chodník energie je zablokovaný, že je tam nerovnováha, tak sa to začne ukazovať. Hej, že buď prílišným napätím, že proste strašne dvíha mi to čelo, alebo strašne sa takto mračíme. Že tu máme pečeň, slezinu, máme v podstate naše orgány naozaj majú také vyústenia na konkrétnych bodoch a tam si to vieme pozrieť. Napríklad, keď máte taký problém, že neviete vybudovať svaly, že aj cvičíte a stále to proste nefunguje, stále sú tie svaly mäkké, tak ono to zase môže byť slezina. Slezina matka všetkých orgánov. Keď je slezina slabá, keď je dráha sleziny oslabená, tak viac menej vtedy môže sa stať, že vy cvičíte, nevidíte efekt, neviete schudnúť, neviete spevniť telo a tak ďalej. Takže všetky tieto tradičná čínska medicína nás učí, že keď je v tele všetko priechodné a tie energie prúdia, tak sa tešíme dlhovekosti a zdraviu. A keď sú tam rôzne blokády, tak viac menej telo začne chorľavieť, začne starnúť, sú tam rôzne zápaly a tak ďalej. A tá tvár nám to všetko vlastne signalizuje na týchto miestach, čiže keď sa tak sledujeme, veď vidíme sa každý deň vlastne v zrkadle a vidíme, že je niečo inak, tak si to hneď vlastne môžeme spájať aj s vnútornými orgánmi, že teda niečo nemusí fungovať. Ako sa napríklad tá slezina prejavuje na tvári, to by ma zaujímalo. Práve tým, že neviete tie svaly vybudovať. Tá tvár je taká ako keby ochabnutá, ako keby tam chýbala svalová hmota, teda ani... že je taká chudá, taká, hej. Áno, čiže to cvičenie nemá vlastne efekt. Nie, nedá sa povedať, že by to cvičenie nemalo efekt, ale určite sa na to treba pozrieť komplexne, že tam napríklad sú aj rôzne potraviny, ktorými vy viete posilniť slezinu. Takže určite by som... Teraz sa vlastne dostávame k tomu, že aj tá tvárová joga je taká komplexná záležitosť, že telo a tvár sa nedá oddeliť. Naša tvár alebo svaly nekončia tu. Hej, že to veľakrát býva také, že tvárová joga, áno, čelo, líca, krk, vybavené. Nefunguje to takto. Áno. Pretože proste napríklad naše lebečné svaly, naše krčné svaly, dokonca náš dekolt, naše chrbtové svaly, alebo dokonca fascie na chodidlách nám vedia ovplyvniť to, ako vyzeráme na tvári. Hej, že napríklad, teraz poviem príklad, vrásky na čele. Hej, že proste niekto akože vrásky na čele má, tak ideme si masírovať čelo, ideme uvoľniť čelový sval. Lenže čelo je súčasť zadného fasciálneho reťazca. Hej, že vlastne ono to končí, celý zadný fasciálny končí tu. A my keď máme napríklad aponeurózu úplne stuhnutú, to je vlastne tá šľacha, ktorá obaľuje našu lebku. Áno. A keď toto viac menej stuhne a stvrdne, hej, takže viac menej to je taká ako malá kúpacia čiapka, stále sa to zmenšuje, urobí sa z toho prilba, zhorší sa lymfatický tok a tá tvár vám začne padať. Takže ja preto hovorím, že keď chceme riešiť tvár, musíme riešiť lebečné svaly, krčné svaly, dokonca dekolt, ideálne robiť jogu, stretching celého tela raz za čas, lebo to strašne súvisí. Predstavte si napríklad na dekolte. Hej, že niekto sa sťažuje, že padá mi celá tvár dole. A teraz ja cvičím tvárovú jogu, ja cvičím na krk, cvičím na lica a tak, aj tak to nefunguje. Stále mi tvár padá.
predstavte si, že máte predný fasciálny reťazec. To je proste nejaká blana, ktorá pokrýva vaše svaly. A teraz pokiaľ táto blana alebo fascie sú veľmi dôležité, oni vekom tiež tuhnú a starnú a vysychajú. A keď ona sa začne sťahovať, teraz si predstavte, že táto moja košeľa je viac menej fascia. A teraz keď toto urobí, tak to začne ťahať dole celú. Všetko. Hej. Áno. Takže my potrebujeme pracovať aj s telom. Ja nehovorím, že teraz máte tráviť čas 2 hodiny každý deň starostlivosťou o seba, ale ponaťahovať sa každý večer zo pár cvikov, stretchingu, 20 minút tvárovej jogy 5-krát alebo 4-krát do týždňa, pomasírovať si tú lebku, lebečné svaly, krčné svaly, že naozaj, že priviesť život do tých tkaní. Toto je strašne dôležité. Zobrať to komplexne. Áno, presne tak. Čiže pri týchto cvičeniach vlastne hovoríš o tom cvičení s tvárou, využívaš teda aj masáže, ktoré prevádzaš rukami, ale v dnešnej dobe už v podstate ženy sú zvyknuté pri takých tých masážach, ktoré aj denne teda prevádzajú, používať aj nejaké nástroje, ako napríklad rozšírené face rollery alebo kamene, guaša. Tieto nástroje sa taktiež používajú v tvárovej gymnastike pri tých masážach, lebo ty to vlastne kombinuješ. Masáže a jogu, alebo teda tvárovú gymnastiku, alebo sú tam aj nejaké špeciálne, ktoré sa používajú vyslovene pri týchto cvičeniach? Najlepší nástroj, aký môžete použiť, sú vaše ruky. Nepotrebujete naozaj žiadne nástroje. Ono všetky tie kamene, rollery sú takí, alebo banky sú tiež veľmi populárne. Je to super, akože je to dobrý doplnok, ale ja by som na tom nestavala, že teraz musím mať guaša kameň, aby som robila tvárovú jogu. Základ pri tvárovej joge je naučiť sa pracovať s veľkými svalmi, začať veľkým ústnym svalom. Očné svaly sú veľké svaly, lícne svaly, platizma. Samozrejme pracovať aj s lebečnými svalmi, ale základ je naozaj cvičiť tvár komplexne. Nie je iba tak, že teraz idem si urobiť tak masáž so srdiečkom, tak a teraz nie. Ono to je, ja si myslím, že toto efekt mať nebude. Že keď to robíme tak nárazovo, alebo čokoľvek nájdem, tak teraz to idem robiť. Takže cvičiť komplexne a pridať si aj tie možno, že nejaké vychytávky. Ako face roller, no tu veľmi pochybujem o nejakom účinku. Ako je to veľmi také pekné, že taký pekný nástroj. Áno, vyberieš si vlastný kameň, z ktorého máš. Ja si myslím, že toto, ja neviem, je lepšie si kúpiť nejaký fakt drahokam a mať ho niekde v pracovni podľa toho, čo chcem dosiahnuť, alebo keď chcem dobre spať, alebo ja neviem, sú rôzne. Ale face roller ako taký, akože nie. A ja si myslím, že potom naozaj zacvičiť jednu dobrú lekciu tvárovej jogy s posilnením, s uvoľnením, s masážou, nejakou palpačnou technikou. Prsty sú naozaj ideálne. Keď už kameň, tak guaša. Áno. Ale s ním treba naozaj vedieť pracovať. Lebo to tiež nie je len tak, že hoci čo si môžem robiť. Ja potom, radšej potom by som odporúčala navštíviť alebo tak naozaj navštíviť nejakú terapeutku, ktorá sa v tom vyzná. Ani ja sa v tom až tak dobre nevyznám, ako s tou guašou robiť. Akože poznám nejaké základy, to ma naučila Zuzka. Áno. Že tá terapeutka. Ale nedovolím si ja nejak, že teraz učiť, že ako presne s tou guašou a ako robiť. Nemám na to kurz, nemám na to tréning. Takže okolo toho trošku taká veda, hej? Že treba naozaj vedieť, ako s tým. Na tvári sú rôzne energie. Vieš, sú rôzne blokády a tak ďalej. A vy si môžete niečo rozprúdiť a neviete čo. To je presne to, čo som aj chcela sa opýtať, pretože naozaj asi keď ešte nevieme, ako na to, máme k dispozícii naozaj veľa publikácií, už v dnešnej dobe viac videí, už je viac informácií o tejto téme, tak naozaj keď začneme sami takto na vlastnú päsť, bez niekoho, kto by nás takto previedol touto záležitosťou, tak si možno, že vieme práve aj uškodiť tým, že na tvári máme naozaj veľa bodov. Ja by som nepovedala, že je to úplné uškodenie, ale ten efekt asi neuvidíte. Áno. Pokiaľ to nerobíte správne, tak to budete robiť zbytočne a strácate čas a čas je drahý, takže radšej ho poďme využiť nejak efektívne. Áno. A stratíte aj motiváciu, lebo nevidíte ten výsledok a už chcete, aby to videli aj ostatní. Áno, a keď som na začiatku teda hovorila o mojej sestre, ktorá teda začala s tou tvárovou gymnastikou, vlastne určite mala vtedy vek nejak do 30-ky a hovorila som, že podľa mňa laicky to ešte teda nepotrebovala. Tak aký je tvoj názor teraz? Potrebujú to tie dievčatá ešte skôr začať nejaké tie základy tvárovej jogy už prevádzať, alebo kedy je ten správny čas začať a ako začať podľa teba? Asi neexistuje úplne správny vek.
Každý to má veľmi individuálne. Napríklad ja som mala aj 20-ročnú netier, aj to bola moja netier a ona mala akné. A my sme to skúšali, že skúsime akože rozhýbať tie svaly a že zlepšíme to prekrvenie a viac menej sa zlepší ten lymfatický tok a jej sa to začalo naozaj čistiť. Takže ono to záleží od toho, že čo chceme dosiahnuť alebo v akom je stave tá naša tvár, ale tak ako by som povedala, že od tej 30-ky už naozaj by bolo dobre uvažovať. Niekto hovorí 25, ale ja si pamätám, že keď som mala 25, tak ja som si naozaj myslela, že nezomriem, nie, že ešte by som mala cvičiť tvárovú jogu. A úplne iné veci nás zaujímajú. Tak, áno, hej, že ja som myslela na to, že kde je aká diskotéka, aká party, alebo kam, hej, takže si myslím, že nechajme mladých, nech si žijú. Ono ešte majú na to čas a v tej 30-ke už pomaličky akože nejaké základy a tak určite sa to oplatí. Už asi nejako aj tak prirodzene ženy vtedy na to, nad tým začínajú tak rozmýšľať. Predsa len je to taký milník, tá 30-ka. Niekedy nás to tak trošku vystraší, že už mám 30 a už by bolo treba sa viac o seba starať. Keby som teraz mala 30, vieš, čo by som za to dala? A tento rozum. Áno, lenže to ono väčšinou nie je takto naraz, že? Áno. No ja by som sa ešte teda chcela opýtať, keďže hovoríme o tom, kedy s tým začať. Je to podľa teba dôležité aj z hľadiska výberu kozmetiky, takto podporiť vlastne to cvičenie a kedy by sme mali začať s takým tým výberom lepšej kozmetiky? Lebo tiež si pamätám, že v tých rokoch do tej 30-ky som všeličo na seba, naozaj aj telový krém na tvár, pamätám si to dobre, čiže všetko bolo len také univerzálne, nikdy som sa tým nejako extra nezaoberala, že teda dať si niečo špeciálne na oči, na okolie alebo takto. A kedy teda by sme mali začať s takou lepšou kozmetikou a kedy, alebo teda vybrať pre seba tú správnu a je dôležité podporiť to cvičenie vhodnou kozmetikou? Určite. Určite správna kozmetika je dobrá voľba. Tvárová joga nie je len to, že cvičíme alebo sa masírujeme, ale ja považujem za tvárovú jogu aj to, čo robíme v kúpeľni, ako si dávame krémiky. Už aj to má pre mňa taký meditačný účinok, hej, že je to tak, že ja to mám rada strašne a je to také super, keď si môžem dať nejaký dobrý krém, hej, že. Áno. Takže áno, ja určite mám rada kozmetiku, ja kozmetiku odporúčam. Ty vlastne s kozmetikou ja s kozmetikou aj pracujem, aj o nej píšem, aj robím príspevky a tak ďalej, takže pre mňa sú absolútny základ produkty s retinolom, vitamín C je určite dobrá voľba, každý si nájde aj citlivá pleť, lebo sú rôzne formulácie vitamínu C, sa dá povedať, alebo deriváty. Takže každý si nájde niečo svoje. No a potom také, že rastové faktory, peptidy, teraz napríklad fičím na prebiotikách a probiotikách, lebo to je akože naozaj, že je to taký nový trend, ale mne sa to celkom osvedčilo, že ženy sú naozaj veľmi spokojné. A v akej forme teda? Sú krémy. Krémy s probiotikami a prebiotikami, áno. Je to výborné na kožný mikrobióm a takže kto má napríklad rôzne aj alergie, rozácei alebo takú, že proste úplne intolerantnú pleť, tak je to výborné. Tak určite sa oplatí investovať do kozmetiky. Každý podľa svojich možností. Ja nehovorím, že musíte mať krém za 100 eur, ale akože základ je tá pravidelnosť. Áno, vytvoriť si tú svoju rutinu. A vytvoriť si ten návyk, že naozaj si tú pleť vyčistím, lebo tam je kameň úrazu, veľa ľudí, hej, že to vlastne naozaj ju vyčistím, odlíčim, vyčistím, aplikujem si sérum, hydratačný krém, akože naozaj si vytvoriť ten návyk a potom je to fajn, ale nemusí to byť úplne tá najdrahšia kozmetika. Je veľmi dobrý výber a v dnešnej dobe, áno, že sa dá naozaj sa dá vybrať, že keď chcete sa o seba starať, tak si tú cestu nájdete. Ty vlastne aj dávaš ženám pravidelne veľmi dobré rady a v podstate sama ich aj recenzuješ tie krémy a tie produkty, ktoré používaš. Takže aj tým, keď budú sledovať tvoju činnosť, tak teda majú takú priamu nejakú recenziu od teba a vedia, že čo naozaj funguje. A tvoja tvár je najlepšou vizitkou, najlepšou reklamou, aká môže byť, ako si viem predstaviť. Ja by som sa ešte chcela teda opýtať, lebo ako som hovorila, že ty teda pracuješ aj s tou kozmetikou, aj vlastne prevádzaš ten vlastný e-shop, tak ty si v podstate aj podnikateľka, hej? Nevenuješ sa iba tej tvárovej gymnastike, o ktorej sme hovorili. A tu by som chcela, keby si vedela poradiť našim akčným ženám, ktoré sa ešte nevedeli rozhodnúť, alebo teda ešte váhajú, pretože je veľmi veľa prekážok, ktoré
si aj sami teda dáme do cesty, že teda máme tam strach, máme obavy, ale stále je tam to chcenie a chceli by sme trebárs podnikať. Čo by si ty odporúčila tým ženám, ktoré ešte nenabrali tú odvahu? Vieš, takto veľmi ťažko sa dávajú takéto rady, lebo každý sme úplne v nejakej inej životnej situácii, inej životnej etape, máme úplne iné podnikanie a tak ďalej, úplne máme iné osobnosti, takže nejaký jednotný recept úplne pre každého nefunguje, ale čo by som tak ako poradila, čo si myslím, že veľa ľudí stráca čas premýšľaním a váhaním, či je tá doba, či som na to pripravená, či toho dosť viem, ešte potrebujem sa naučiť toto a ešte počkám do zimy, do leta, do jary a neviem čo. Sami si kladieme podmienky. Presne tak a ja si myslím, že keď chcete začať, tak začnite hneď, kľudne aj na strednej škole. Hej, že sa na to pripravte. Nemusíte na to naozaj teraz hneď vybudovať veľkú SROčku a tak, ale proste podnikať už viete začať v malom, hneď aj dnes. Založím si živnosť a podnikám. Hej, že proste, nie je to otázka živnosti. Je to otázka vášho chcenia a nastavenia. A hlavne nečakať na povolenie od rodiny, od manžela, od mami, alebo ja neviem koho každého, lebo každý to vníma inak. Svojho uhla pohľadu. Oni tomu nerozumejú, čo vy chcete. Vy chcete, ale ono sa to ťažko niekedy chápe možno. Ja keď som začala s tvarovou jogou, to tiež na mňa pozerali, že akože to budeš akože krútiť tvárou niekde? Áno, a čo to je vlastne? Hej, akože to sa budeš strapňovať, hej? Áno. A takéto veci. Tak to často býva, no. Je to ako keby taká skúška toho, že či to ustojíme, lebo naozaj, ako si povedala, každý to vníma z toho svojho pohľadu. Oni by sa na to neodhodlali, ale to neznamená, že ty sa na to odhodlať nemáš. A ako to bolo konkrétne u teba? Pamätáš si na taký nejaký prelomový moment? Ja si to veľmi dobre pamätám. A ja som sa vrátila z Austrálie a hľadala som si prácu. Ja som bola proste vychovaná v tom, že nájde si prácu a buď dobrý zamestnanec a maj svoju istotu a tak ďalej, ale tú prácu som si nájsť nejak nevedela. Tak moja mama vymyslela, že vieš čo, akože však pozri, budeš robiť kurzy tvárovej jogy, veď to ti ide, veď akože kľudne, však si na tom Facebooku, ja som tedy ten Facebook robila len tak zo zábavy, že otvorím si Facebook, budem si tam dávať nejaké videá, že budem sa proste tak baviť, hej, že akože. No a ono to začalo byť také, že tých ľudí to naozaj začalo zaujímať a ja som bola sama prekvapená z toho, že naozaj, že a oni, ja som normálne bola najprv prekvapená z toho, že by mi niekto zaplatil za to, že ho budem učiť cvičiť, hej, že akože naťahovať tvár, akože to bolo také divné. Ale ako jednoducho som to začala robiť, lebo ten záujem bol a keďže je záujem, tak to budem robiť. A medzi tým prišlo aj ponuka do nejakej práce, ktorú som potom už aj odmietla, pretože ten biznis sa mi začal hýbať. Potom sa začali ľudia pýtať na kozmetiku a na ostatné veci, lebo ja som o tom písala. Tak teraz potrebujem e-shop, hej, lebo predsa nebudem posielať ľudí niekde inde, aby nakupovali, budú nakupovať u mňa. Áno. No a tak som si to v podstate akože začala takto rozbiehať, ale keď sa ma spýta, že čo je taký akoby možno, že recept na úspech, ja si myslím, že ja som na správnej ceste. Neviem, či úplne by som seba nejak tak, že som úplne že nejak úspešná, ale akože si myslím, že som na tej správnej ceste. Svojej. Áno. A čo tak som zistila, že čo spája tých úspešných ľudí, majú jednu vlastnosť. Že to potom všetkom, že niekto môže byť pekár, niekto čašník, niekto môže byť, ja neviem čo, moderátor, každý proste podniká v niečom. Ale tých úspešných ľudí spája jedna vlastnosť a to je. Vieš čo? Nie. Vytrvalosť. Vytrvalosť a konzistentnosť. Proste jednoducho každý deň urobiť ten jeden krok a posúvať sa bližšie k tomu svojmu cieľu. Nenechať sa odradiť. Nepočúvať, čo radí manžel, proste žiadne pochybnosti. Hej, že nedívať sa stále na ten čas, aký uplynul a prečo ešte tie výsledky nie sú. A ja už by som teda chcela, aby nejaké boli. Ale teda odkedy ma vnímaš ty? No, určite nejakých možno 7-8 rokov dozadu a bolo to presne skrz tú tvárovú gymnastiku vlastne na internete, skrz to DVD. Jasné. Ja podnikám 12 rokov. No. Takže ty celkom skoro a možno skrz tej tvojej sestry. Áno, takto. Ale veľa ľudí ma vníma napríklad posledné 2-3 roky.
Hej, že viac menej, keď sa tak pýtam, lebo ja sa tak pýtam, že odkedy ma poznáte? No tak 2-3 roky a tak, hej, že som počula, vidíte, ale ja som 12 rokov, ja sa 12 rokov naozaj snažím a veľa som tomu obetovala. Obetovala som víkendy, dovolenky. Pre mňa je dovolenka v podstate pracovná cesta už teraz, hej, lebo ja v momente, keď hocikam prídem, ja pozerám, že kde je aká scenéria, kde by som mohla urobiť video, kde by som mohla urobiť fotku a tak ďalej, a tak ďalej. Že pre si stále veľmi aktívna na tých sociálnych sieťach, to si taktiež všímam, že ako keby stále aj viac. Čiže asi preto si aj taká... Nie je to tak? Možno. Mám pocit, že je to tam tak dosť frekventované, že teda je ťa tam vidieť. Snažím sa, naozaj sa snažím byť aktívna a naozaj prichádzať s tými nápadmi a stále niečím zaujať. Musím povedať, že zaujať je stále ťažšie a ťažšie, lebo ten pretlak rôznych influencerov a rôznych proste podobných ľudí, ako som ja, je strašne veľký. Takže je to naozaj také, že musím povedať, že nie je to ľahké, ale dá sa to. Takže, ja sa snažím byť naozaj úprimná, ako veľakrát aj úprimne poviem, čo sa dá, čo sa nedá. Nechcem za každú cenu, že teraz za každú cenu niečo predám, niečo, aby som zarobila a tak ďalej. Toto naozaj rada nemám. Takže veľa ľudí si možno cení aj to. Hej, že ja poviem, že kedy viem pomôcť a kedy už neviem pomôcť. Áno, že cítiť z toho, že sama tomu veríš. Tak tomu, s čím vlastne pracuješ. Ja tomu naozaj verím. Veď ja 20 rokov cvičím a stále sa vzdelávam. U mňa je to naozaj o tom neustálom vzdelávaní sa. A možno, že aj to je ten taký možno, že ďalší tá skladačka do toho úspechu, že nestačí vám to, že ste urobili 1-2 kurzy niekde, ale stále hľadáte nejaké cesty. Teraz ma oslovila veľmi jedna ruská metóda. Hej, revitonika. A to je akože niečo neskutočné, veď ja dokážem celý deň sedieť pri tom monitore a ja hltám každú jednu infošku, hej, že čo proste príde. A to som nevedela, ako som to mohla nevedieť? Hej, akože mňa to normálne štve, že keď sa niečo dozviem, že čo, a teraz hovorím, Pane Bože, ja som toto nevedela, ja to robím 20 rokov, ja som toto nevedela. A ja zistujem, že ja som toľko ešte veľa nevedela a stále neviem. Ale ono je to aj dobré. Hej, a ja chcem vedieť a proste, jak mňa ráno niekedy priateľ nechá, že proste ide po svojom a ja si zapnem ten kurz. Hej, že si poviem, že dneska sa celý deň budem vzdelávať, tak on ma tak isto nájde v tej istej polohe a že aspoň si jedla. Ale to je práve takto to má byť, pretože to je ten sen robiť niečo, čo nás zaujíma, čo nás tak pohltí, takto to má vyzerať, tedy tá cesta je ľahšia. Ale aj na tej kariérnej ceste, ale aj na tej životnej veľakrát zažijeme rôzne náhody alebo stretneme rôznych ľudí a v tom čase ani nevieme, že ako nás to ovplyvní do budúcna. A sú to niekedy vyslovene také až magické momenty v živote. Spomenieš si teraz možno na niektoré konkrétne, ktoré si ty zažila na tej buď kariérnej alebo životnej ceste? To už nechám na teba. No, paradoxne, práve tie najviac magické momenty a v tom čase som vôbec nepovažovala za magické. Boli také úplne normálne, dokonca som možno bola otrávená niekedy z niektorých vecí, ale teraz keď spätne rozmýšľam, tak zistujem, že toľko vecí som naozaj zažila a sú krásne, ale práve tie najviac magické momenty naozaj nie sú veci, ale sú to situácie a tie sa väčšinou spájajú s mojím detstvom a spájajú sa s mojou starou mamou, ktorá v podstate ona je za mnou. Hej, stále. Ona už tu nie je, ale ona je za mnou stále. A ona ma stále podporovala. Od malička môj obchodnícky talent si všimla ako prvá v rodine. Ty musíš byť obchodníčka. Ty buď obchodníčka, ale ona sama bola obchodníčka. Ona bola veľmi vychytená krajčírka a bylinkárka v Košiciach. No. A už v tej dobe za sociku, keď sa nedalo podnikať, ona mala naozaj veľmi dobrú klientelu, ktorá k nám chodila proste od lekárok, sudkyň a proste šila z tej burdy. Ona si dokonca kreslila strihy. Ona bola v podstate niečo ako pani Chanel. Keby žila akože v správnej krajine, tak možno, že by bola úplne niekde inde, ale boli sme v podstate na Slovensku, tak ale ona ma strašne ovplyvnila a za každým, teraz už aj keď nie je na svete, tak jednoducho je to o tom, že stále si spomeniem na ňu, hej, že niečo, taký ten zásadný človek, ktorý ťa ovplyvnil. Áno, úplne najzásadnejší a doteraz ju cítim a stále je nejak pri mne, hoci už niekoľko rokov tu nie je, ale
v podstate ešte aj také, aj keď sa nebavíme o podnikaní, ale v podstate každý ten magický moment pre mňa je spojený s ňou, že buď sme išli na Vianoce a snežilo a teraz to pouličné osvetlenie a otec nás ťahal na sankách a babka otvorila dvere a boli všade tie rožky vanilkové a tak ďalej. Alebo potom v lete sme išli na Zelený dvor, tam sme zbierali jahody, potom nám urobila takú penu. Toto je neskutočné niečo. Ja doteraz na to neviem zabudnúť, ako tá pena, vieš, taká vyšľahaná z toho snehu. Proste jahodová z lesných jahod, proste voňala. A ja to doteraz cítim. A už len dobré šišky k tomu. A to akože, vieš, a to sú proste také ako úplne strašné veci. A také v dospelosti, čo som také zažila, také magické pre mňa bol New York. Lebo ja som strašne túžila tam ísť. Ja tam raz proste musím ísť. Ja som nedostala víza 2-krát alebo 3-krát. Aj v tomto si bola vytrvalá. Hej, stále ma odmietali a to nie je možné, akože ja tam musím ísť do tej Ameriky. A nakoniec mi tie víza dali. Ja som vycestovala do USA a ja som tak pozerala, hej, že ja som normálne bola hotová, hej, že akože som v New Yorku, že socha slobody, úplne som to hltala a doteraz si to pamätám. Pre mňa je New York srdcovka. A chcela si aj ostať v zahraničí? Pohrávala si sa s touto myšlienkou? Ja som tam chvíľku aj bola. Bola som, dokonca som tam absolvovala jeden kurz tvarovej jogy. Ako si spomínala vlastne v úvode, že áno, tam boli tie začiatky. Áno, tam boli tie začiatky, takže akože pre mňa, neviem už, aká bola otázka, lebo teraz som úplne sa... Mňa by... Už som v New Yorku. Mňa by vlastne zaujímala tá motivácia, že prečo si sa vlastne vrátila? Prečo si sa vrátila do Košíc domov? Tak ja som tu mala hlavne priateľa. Tak väčšinou tak, že nás niekto stiahne. Áno, ja som to mala priateľ. My sme sa síce nakoniec aj tak rozišli, ale aj tak za všetko ďakujem, lebo mali sme naozaj krásny vzťah a on bol jeden z tých najviac tolerantných človekov ľudí na svete, pretože naozaj mi veľmi veľa toleroval. Hej, bola som preč, rozhodla som sa, že pol roka budem, tak dobre, tak buď pol roka a tak ďalej. Hej. Takže... No, musela som sa akože vrátiť a potom aj boli ďalšie také dôvody, že už aj keď sme síce neboli spolu, ale dostať pracovné povolenie nie je úplne taká maličkosť a vtedy to nebolo také ľahké. Neviem, ako je to teraz. Ale to by som musela byť na čierno a ja som nechcela takto byť. Áno. Chcela by som sa aj tak dostať ešte k tej tvári, pretože mňa by veľmi zaujímalo, že aký je tvoj osobný názor na invazívne metódy. Keď to ženy riešia takto proste... V rýchlosti chcú to mať hneď, idú na rôzne kyselinové výplne alebo botox. Ako sa na to díváš ty? Tak veľakrát ma už ženy vyzvali aj na sociálnych sieťach, že sa mám vyjadriť, čo si myslím o tom, o tamtom. Dostávam veľmi veľa správ o rôznych nevydarených zákrokoch. Určite sú aj tie vydarené, ktoré mi nenapíšu, nechcem preto nikoho haniť. Áno. Ale ja si myslím, že tieto rôzne estetické zákroky, výplne, botulotoxíny a podobne, oni riešia primárne dôsledok nejaký a maskujú to, hej? Ale tá príčina je tam stále. A neriešená. A neriešená. A tá príčina sa veľakrát dá vyriešiť tým, že uvoľníme nejaký spazmus, že niečo posilníme, že niečo odblokujeme a tak ďalej. Napríklad ja dosávam naozaj teraz veľmi veľa aj správ takých, že dámy, ktoré si dali botulotoxín, možno nešťastne nejak, možno, že to nebola úplne správne, dobre prevedená práca doktora, že bol pichnutý nejak do spodného viečka. Spodné viečko funguje ako pumpa, každý sval funguje ako pumpa. Teraz tá pumpa prestala pracovať, lymfa sa tam začala blokovať, opuchy vznikali a tak ďalej, že čo s tým teraz má robiť, hej. Takže ono to treba to brať tak nejako, by som povedala racionálne, že tieto zákroky sú naozaj také veľmi rýchle vyriešenie niečoho, maskovanie by som povedala, to nie je riešenie, to je maskovanie, ale proste tá príčina tam stále bude a budete to potrebovať stále a stále dookola a z dlhodobého hľadiska si nemyslím, že je to v prospech nejakej krásy alebo prirodzenosti. Áno. Hej, takže keď už napríklad nejaký zákrok, že chcem, tak určite naozaj veľmi dôkladne zvážiť tú kliniku, že kde nechať sa určite poučiť, vypočuť si alebo vyslovene sa pýtať aj na vedľajšie účinky, čo všetko sa môže stať, to sa málo kto pýta, alebo stať sa môže. Takže moja cesta je iná, ja rešpektujem, keď niekto sa rozhodne ísť inou cestou ako ja, nikoho nebudem odhovárať, takže hlavne treba si tie informácie dobre naštudovať predtým. Áno, ale odporúčaš teda radšej prevenciu, než potom riešiť tie dôsledky. Určite je lepšia prevencia a
každý z nás starne a ja starnem, ako nebudem sa tu hrať, lebo aj ja starnem, ale je to také stále to starnutie také, že viem sa na seba pozerať, hej, že nie je to také, že nič mi nejak veľmi nevisí, akože je to také, že ja som s tým v pohode. Proste tá tvárová joga, mne tu ide o to, že pevná kontúra tváre, opuchy, aby neboli, aby mi to proste tu nejak neviselo, aby mi dvojitá brada nevisela. Takže ja sa potrebujem uchovať taká akože kompaktná. Hej, a zdravá, pretože je to vidieť. Keď je človek zdravý, hneď pôsobí lepšie. A toto je cesta k zdraviu. Isté. Ešte na záver by si nám mohla poradiť, pretože veľakrát máme teda nejaký ťažký pracovný týždeň, cítime sa naozaj zničene a vidno to na nás. Stres sa nám nahromadí v tvári, ale cez víkend máme akciu, máme napríklad ples a my potrebujeme proste vyzerať lepšie takmer instantne. Máš pre nás nejaký takýto návod, nejaký recept, ako sa takto hneď rýchlo vylepšiť? Takto úplne, že narýchlo a vyzerať celý víkend dobre, tak taký bohužiaľ... Aspoň na pár hodín. Taký bohužiaľ nemám, ale mám taký jeden tip, že ako naozaj vyzerať lepšie, bez toho, aby ste si museli dať niečo urobiť alebo niečo pichnúť. A pointa takého lepšieho vzhľadu je v pozícii jazyka. Jazyk by mal byť posunutý úplne hore, na hornom podnebí. Nielen špička, ale aj tú zadnú stranu ako keby tam pritlačiť. Musí kopírovať podnebie? To je základ a to musí byť aj jednoducho celkovo aj zo zdravotných dôvodov. V momente, keď jazyk padá, tak vám začne padať aj tvár. Ja ho mám spadnutý, teraz som zistila. Áno, a správna pozícia je horná. V momente, keď ten jazyk tam hore dáte, celý, ako keby ste chceli aj preglnúť, skús to. Stiahne sa aj toto. Pracujete so svalom dvojbrúškovým, ale v momente, keď to spravíte, tak sa vám posunú aj líčka smerom nahor. Aj kútiky trošku. Hej. A teraz je veľmi dôležité, aj ako máte bradu, hej, že nesmie byť úplne v záklone, aj predklone, proste zhruba také druhé poschodie a hlavne hlava nesmie byť vpredu. Áno. Čo je akože strašné, keď je akože veľa... V dnešnej dobe. A ja to robím, musím povedať, že aj ja veľakrát idem takto dopredu, ale základ je byť naozaj vystretá, lopatky tlačiť k sebe, a hlava je nad úrovňou tela, jazyk na hornom podnebí, kútiky trošku zdvihnuté dohora a brada druhé poschodie som povedala? Druhé poschodie. Zhruba výška. Áno, áno. Tak. Takže vtedy človek vyzerá lepšie i hneď. A keď toto vydržíte počas celého plesu, nech sa páči. A vieš, čo som teraz zistila, že ja to vlastne podvedome vždy využívam pri fotení? Áno. Že stále sa takto nejako kontrolujem. Áno. Stiahnem to tu, vlastne robím to tým jazykom, to som si vtedy neuvedomovala. Áno. Takže stále môžem vlastne toto robiť a budem vyzerať lepšie. A ja to odporúčam aj, aby mamičky pozerali, ako deti dýchajú. Hej, pretože veľa detí vidím, že dýcha s otvorenými ústami. Je to zle. Áno. Je to zlé. Deti majú, nie že deti, všetci máme dýchať cez nos, ale problém je v tom, že keď tie detičky majú otvorené ústa, spadnuté jazyky, tak viete, my sa vyvíjame ešte ako deti. Potom sa tá lebka, ako keby tá spodná čeľu začne padať, tvár sa tak predlžuje a stráca sa tá definícia, aj proste tá brada sa stratí, hej, že sa tak zasúne. Nie je to dobré. Takže potrebujeme, aby naozaj to dieťatko držalo jazyk hore. Áno, lebo potom to v podstate aj ostáva. A zavretú pusinku a aby dýchalo cez nos. Cez nos, áno. Takže to je možno, že taká rada aj pre mamičky, ale pre nás dospelých držte tie jazyky na hornom podnebí. Ja už držím teraz, odkedy si to povedala celý čas. Správne. Asi stále. Tak sa teším. Ivetka, ďakujem, že si tu dnes bola. Ďakujem za všetky tvoje rady. A dodám už len pre naše poslucháčky a diváčky, že toto bol prvý podcast nahrávaný v Košiciach, ale nie posledný. Ja tiež veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Naozaj to bol veľmi milý rozhovor a ja som sa naozaj cítila veľmi dobre s tebou. Ďakujem pekne. Ja takisto, ďakujem. Majte sa krásne. Majte sa.